Ahojte Prešovčania. Mnohí sa pýtate, prečo tu dnes opäť stojíme? Bohužiaľ za 10 dní nenašli vhodného kandidáta na prezidenta Policajného zboru Slovenskej republiky, ktorým je dodnes Tibor Gašpar, ktorého nepovažujeme za dôveryhodného človeka. Bude to úplne poprepletané celé, tak nikto nemôže z nás veriť, že sa tie zločiny vyšetria. Tlak ulice a hlas ľudu, hlas Boží. A pre vládu by som odkázala len toto, že ja som svoje deti odmala, mali na skrini taký nápis. Kto chce hľadať spôsoby, kto nechce hľadať dôvody, tak nenajdu ten spôsob, ako z vlády odísť. Tá vražda vlastne Kuciaka a Martinky Kušnírovej vo mne vyvolala dosť veľké také emócie, čiže chcem takisto podporiť Prešov. S takouto vládou si myslím, že Slovensko to veľmi nedotiahne ďaleko. Až sa to vyčistie od tých zbohatlíkov, zlodejov a tí, čo to všetko toto spôsobili. Diana Murdziková, RTVS.